Ahojte, dnes sa spolu pozrieme na koláčové grafy. Určite aj vám napadlo, či ten koláčový graf má niečo spoločné s koláčom. Hoci to tak na prvý pohľad možno nevyzerá, má. Keď sa pozriete na kruhový koláč z vrchu a rozkrájate ho, podobá sa na náš koláčový graf. Aj koláčový graf má tvar kruhu a rozdeľujeme ho na časti, podľa toho, aké údaje do neho zapisujeme. Koláčový graf nazývame aj kruhový graf. Vyskúšajme si teda nejaké tie koláčové grafy vytvoriť. Aby ste mohli vypracovať úlohy spolu so mnou, v popise videa nájdete link. Po kliknutí na link a jeho otvorení kliknete pravým tlačidlom kdekoľvek na stránku a zakliknete vytlačiť. Vytlačí vám to všetky podklady k úlohám v tomto videu. Ak ste pripravení, poďme na to. Najskôr si zapíšeme zadanie úlohy. Janko sa rozhodol, že vytvorí graf svojich letných výletov s rodičmi po hradoch Slovenska. Na západnom Slovensku navštívil tieto hrady: hrad Beckov, Trenčiansky hrad a Topoľčiansky hrad. Na strednom Slovensku navštívil Vígľašský a Fiľakovský hrad. Na východnom Slovensku navštívil hrad Šomoška, hrad Slanec, Ľubovniansky hrad, Kežmarský hrad a náš najväčší Spišský hrad. Na západnom Slovensku Janko navštívil 3 hrady. Na strednom Slovensku navštívil 2 hrady a na východnom Slovensku navštívil 5 hradov. Teraz spočítame, koľko hradov celkovo Janko navštívil. Na západe 3, plus 2 na strednom Slovensku, plus 5 hradov na východe. Teda 3 plus 2 plus 5 sa rovná 10. Janko v lete navštívil spolu 10 hradov, preto si náš kruh, graf, rozdelíme na 10 rovnakých častí. Keď máme kruh rozdelený na 10 častí, vytvoríme z neho graf. Západné Slovensko označíme fialovou farbou. Na západe navštívil 3 hrady, preto vyfarbíme 3 políčka vedľa seba, v našom grafe fialovou farbou. Stredné Slovensko označíme zelenou farbou. Na strednom Slovensku navštívil 2 hrady, preto vedľa fialového políčka vyfarbíme 2 zelené políčka vedľa seba. A východné Slovensko označíme ružovou farbou. Na východe navštívil 5 hradov, preto posledných 5 políčok vyfarbíme ružovou farbou. Čo nášmu grafu chýba? Určite ste správne odpovedali, že mu chýba popis, preto ho spolu doplníme. Do fialového políčka dopíšeme číslo 3. 3 rovná sa 3 hrady, ktoré Janko navštívil v lete s rodičmi, a nakreslíme šípku, ku ktorej dopíšeme hrady na západnom Slovensku. Do zeleného políčka dopíšeme číslo 2. 2 rovná sa 2 hrady, ktoré Janko navštívil v lete s rodičmi, a nakreslíme šípku, ku ktorej dopíšeme hrady na strednom Slovensku. Do ružového políčka dopíšeme číslo 5. 5 rovná sa 5 hradov, ktoré Janko s rodičmi v lete navštívili, a nakreslíme šípku, ku ktorej dopíšeme hrady na východnom Slovensku. Nakoniec napíšeme pod náš graf jeho názov. Názov grafu nám hovorí, o čom graf je. Tento graf môžeme nazvať Navštívené hrady v lete 2024 Janko s rodičmi. Výborne, prvý graf máme vytvorený. Skúsme spolu vytvoriť ešte jeden graf.
Najskôr si zapíšeme údaje, ktoré chceme do grafu dať. Janko sa rozhodol porovnať počet navštívených hradov za mesiac júl spolu so svojimi 3 kamarátmi, Románkou, Peťkom a Agneskou. Každý z nich navštívil iné hrady. Janko v júli navštívil 5 hradov. Románka v júli navštívila 2 hrady, Peťko navštívil 3 hrady a Agneska navštívila 4 hrady. Najskôr spočítame, koľko hradov navštívili kamaráti spolu, aby sme vedeli náš graf rozdeliť na časti. Janko 5 plus Románka 2 plus Peťko 3 plus Agneska 4. 5 plus 2 plus 3 plus 4 sa rovná 14. Kamaráti spolu navštívili 14 hradov, preto si náš graf rozdelíme na 14 častí. Keď máme graf rozdelený, môžeme začať vyfarbovať. Janko 5 častí zelenou farbou, Románka 2 časti fialovou farbou, Peťko 3 časti žltou farbou, Agneska 4 časti modrou farbou. Keď máme časti grafu vyfarbené, doplníme do nášho grafu údaje, aby bol čitateľný pre všetkých a plnil svoju funkciu. Do zeleného políčka napíšeme číslo 5. 5 rovná sa 5 hradov, ktoré navštívil Janko tiež spolu so šípkou a Jankovým menom. Do fialového políčka napíšeme číslo 2. To je počet hradov, ktoré navštívila Románka spolu so šípkou a Románkyným menom. Do žltého políčka napíšeme číslo 3 ako 3 hrady, ktoré navštívil Peťko spolu so šípkou a Peťkovým menom. A do modrého políčka napíšeme počet hradov, ktoré navštívila Agneska, 4 spolu so šípkou a Agneskyným menom. Nakoniec hore nad graf napíšeme jeho názov, napríklad počet navštívených hradov za mesiac júl. Výborne, dobre nám to spolu ide. Teraz však vyskúšame, ako to zvládnete sami. Najskôr vám poviem zadanie. Potom si video stopnete, vytvoríte graf s pomocou vytlačeného podkladu k videu a keď budete hotoví, video si pustíte a overíte si svoje riešenie. Poďme na to. V škole vyhlásili súťaž v zbere papiera. Počas prvého týždňa súťaže to vyzeralo takto. 4. A vyzbierala 2 kg, 3. C vyzbierala 3 kg, 1. B vyzbierala 2 kg, 2. A vyzbierala 1 kg, 5. C vyzbierala 4 kg a 7. B vyzbierala 6 kg. Pričom 1 kg sa rovná 1 časť v našom grafe. Teraz si video stopnite a vyriešte zadanie. Keď budete hotoví, video pustite a pozrite si riešenie. Ako sme povedali, 1 kg sa rovná 1 políčko v grafe. Preto vypočítame, koľko papieru triedy spolu vyzbierali. Spolu vyzbierali 2 plus 3 plus 2 plus 1 plus 4 plus 6. To sa rovná 18. Preto rozdelíme kruh na 18 častí. Teraz ich vyfarbíme a označíme. 4. A vyzbierala 2 kg, preto vyfarbíme 2 políčka a označíme ich číslom 2 a názvom triedy.
Tretia C vyfarbíme 3 políčka a označíme. Prvá B vyfarbíme 2 políčka a označíme. Druhá A vyfarbíme 1 políčko a označíme. Piata C vyfarbíme 4 políčka a označíme. A 7. B vyfarbíme 6 políčok a označíme. Nakoniec napíšeme názov grafu. Vyzbieraný papier za prvý týždeň súťaže. Verím, že ste graf vytvorili rovnako ako ja, hoci ste možno pre každú triedu vybrali inú farbu na označenie, začali ste vyfarbovať od iného políčka, alebo ste údaje zapísali do grafu v inom poradí. Napríklad takto, či takto. Aj tieto riešenia sú správne. Dôležité je, aby vám sedel počet kilogramov vyzbieraných triedami spolu s označením. Ako domácu úlohu vám dám zadanie, z ktorého vytvoríte graf. Opäť môžete ako predlohu použiť vytlačené podklady k videu. Riešenie nájdete po kliknutí na link v popise videa. Tu je zadanie úlohy. V 2. týždni vyzbierali triedy toľkoto papiera. 4. A 3 kg, 3. C 2 kg, 1. B 5 kg, 2. A 4 kg, 5. C 3 kg a 7. B 2 kg. Držím palce pri tvorení koláčového grafu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ.